Lukášom. Nazdar. Z Axiona 930. V tejto rade som ešte ani nesedel. Dneska prvýkrát. Aj hneď v takých zaujímavých kopcoch. Takže dneska mám veľmi zaujímavé podmienky. No neviem, dnes ukázať si asi boli už aj zaujímavejšie, no, že? No to boli, to tam oproti, ak im ješ no na točí kopec, tak ten bol zaujímavejší. Ale keď tu sedím teraz nedlhú dobu, tak akože pozerám, že není to až taká sranda. Ono to zvonku možno, že nevyzerá taký prudký svah, ale... No to nie, to isto. Ale tá trojná pravá vlečka, to je Anaburger, hej? To nie je Anaburger, to je Krampe. Aha, Krampe vlastne, hej. Krampe Kipper, Big Body 900. Uh-huh. Trojná pravá vlečka na vzduchu, nútené riadenie. Aha. Takže má vzduchové vankúše, takže kvázi ten vzduch ti robí hey, v tom kopci oveľa lepšie, ako keby si mal mať pera. Lepšie proste, aj dopíruje ten terén nerovný od diviakov, je to tu rozlité, veď vidíš, aký prach ide od rezačky, že to proste... Pozorám, takže akože... Viac ide dnuka ako senáže. Trávi. Takže v takých kopcoch to je oveľa akože výhodnejšie, hej? No ja osobne, môj osobný názor, neviem, možno ma niekto opraví, možno nie. Môj osobný názor, že ten vzduch je v tých kopcoch lepší, tie vanku, že si myslím na tej vlečke. Je to síce drahšie, ale aj to nútené riadenie ťa v kopci podrží oveľa viac ako... ako obyčajne hadicové. Rezačka pri nás John Deere 8800. 830 koní, alebo 40 no, sa mi vidí v srdce a nie som si istý, to ti povie rezačka. Servise. A vy, Lukáš, vlastne si budú na službách, jak si mi hovoril, vlastne Agrofaj, hej? No. No, spolupracujeme s AGBčkou. Mhm. Spolu akože... Už tam máte nejakú spoluprácu, hej? Aj, spojníky sú... Mhm. Také spojené kvázi, spolupracujeme. Aha. Takže akože ponúkate aj vy takisto služby na území celého Slovenska, hej? Nielen... Áno, aj Čech. Mm-hmm. Aj do Čiech. Dokonca aj Česko, hej? Z kombajny, áno, kombajny chodí aj do Čiech. Skončí sa žatva na Slovensku a idú do Čiech. Hej. A ponúkame všetko kvázi, všetko. Soju, veľkú žatvu, kukurica, slnečnica. Slnečnicové adaptéry máme 3 nasky, 2 12-riadkové, 1 8-riadkový. Nedávno nám prišlo kapelo 12-riadkové, adaptér, diamant na kukuricu. Tak máme 6 kombajnov. 6 kombajnov, hej? 6 kombajnov. Všetko klasy, hej? Áno, všetko klasy. Vlastne asi aj traktory, všetko aj, sú klasy. Áno, áno, všetko je klasy. Šéf chce len klasy. Mm-hmm. Týmto ho pozdravujem, Marcel, čau. Ja taktiež pozdravujem. Mám nech stroje slúžia. No to a základ je, že ste spokojní, to je... A Lukáš, firma sídli niekde na západnom Slovensku? Nie, na strednom Slovensku. Na strednom Slovensku? Dolná Strehová, hej? Pre Severky, Krtiža, áno. Na juhu strednú Slovenska. A s tým Axionom vlastne jazdíš od začiatku? S týmto áno, od začiatku. Ako nemáme ho dlho, máme ho od jeseni, vlaňajšej. Ale kvázi ja ho mám od začiatku. Takže z zimu nám prišla 850, čo je tam. Ten má kolega. Mm-hmm. Takže... Takže si spokojný ako s tým traktorom, že neboli... Vieš čo, spokojný som, neboli zatiaľ. Neboli nejaké poruchy, alebo... Tá náprava, aj tá náprava sme robili. Mm-hmm. A robíš ako s ním všetko, od jary, hej, až po... Vlastne až kvázi, po jeseň. Kvázi, hej, dozvedlo si to tak, tvorba, príprava, mm-hmm, cez leto prekladací. Ale všetko sú Lukáš len služby, alebo máte akože aj svoje nejaké pozemky? Zatiaľ momentálne len služby, ale riešia sa aj vlastné pozemky. Mm-hmm. Poďme to narobiť. Uvidíme, čo z toho vznikne. Hej. Nachádzame sa včasných. O traktore ti čo mám čo povedať. Je to 930 Axion, rok výroby 2015-16. Asi koniec 2015. Výbava. To je dobrá. No a prevodovka tu je... C-matic. C-matic, hej? C-matic, áno. Uh-huh. To čo mal, to čo spomínal Miško, že mal C-matic. Mišo, pozdravujeme. Čau, Mišo. C-matic, traktor je v základe 330 alebo 340 koní alebo 350, nie som si teraz istý, ale je čipnutý na 420 koní. Aha, je navýšený výkon, hej? Navýšený koní na 420 koní je traktor. Mm-hmm. Takže traktor vládze. Traktor vládze, hej. Niektorí hovoria, že keď sa čipne, tak to je akože nejaký zásah do motora, ale zase to je asi... Tam nemá žiadny zásah do motora, tam tiba mapy. Máte iba mapy pre... To sa vlastne len softwarovo upraví. Áno, softwarovo sa to upraví, len ako upravíš.
ovlečke ti mám, čo vravej, je to ovlečka z firmy AGB. Takže je od nich, nie je to vaša ovlečka, hej, ale... Naša od nich je, to je asi 2015, alebo ani neviem, koľkátka je, ale pán ti povedal, že vnútené riadenie tam hej, hej, je na vzduchu. Tie napravy vlastne na vlečke takisto sa dajú, dá sa vypnúť, hej, to otačanie. Je to napevno, hej? Áno, to je napevno. Kvázi tie dva, ak si pozrieš dozadu, tie dve tiahlice, tie dva piesty, hej, to robíš napravo. Tým pádom, aha, ja necúvam, tak ak som zalomený, tam ťahá tie napravy, tam kerujú tie napravy. Podľa toho, či cúvam, alebo idem dopredu. Takže vlastne toto je vyklápač, ale viem, že Kramper robí aj... Vlastne dopravníkový pás majú, nie? Áno. Jednu majú aj na Beňuši, jedna je aj pásová, v AGBčku. A osobne by si do čoho skôr išiel? Do toho sklapača, alebo... Vieš čo... Či to záleží, čo chceš s tým robiť? Aj čo chceš s tým robiť, ten pás si myslím, ja osobne som to neťahal nikdy, ešte v živote som s tým nerobil, ale čo mi aj chlapci z AGBčka vravili, ten pás je dohal lepší, vieš to ale, že si pozor dáš a jedno s druhým. Ale zase je problém, že keď si zabudneš navinúť naspäť ten pás, tak máš čo robiť. No to je potom problém. Vyhadzovať ručne. No. A to je sranda, si myslím. Ale má to aj svoje asi výhody tiež, že nejaké balíky, keď nakladaš, si poposúvaš pekne dozadu. Áno, to je, si myslím, výhoda toho. To neviem, pravým, nerobil som s tým ešte, neťahol som. Aj. Kde je ešte riadok? Hore nevidím. Sa nebolo by mu všetko jedno, tak sa točiť v takých svahoch. To chce aj skúsenosti, Lukáš, to... To ste boli na kreatri? Tam na začiatku mi, Roman? Nie, tam som už nič nevidel, môžeme ísť hore. Vysielačku máme ja normálnu, ale momentálne mám pokazenú. Takže mi dali len takúto prenosnú náhradnú. Takže tu hore je vlastne, pokračuje to pole, hej? Áno, taký dokopy 30 hektárov, či koľko vravel. Aha. Nie som si 100% istý. Ale chce to ukáže, jak som hovoril, že nejaké skúsenosti, nie v takých kopcoch. Nie je to sranda, akože no, sa tu s tým točiť. Nie, musíš dva razy rozmýšľať, aj tri razy rozmýšľať. Čo urobíš? Či sa ideš plný lámať dole kopcom, to není tiež najlepší nápad dva razy. Radšej chytím a vycúvam do toho kopca. No. Nie je to sranda, musíš si dva razy rozmysliť, aj tri razy rozmysliť, čo ideš robiť. Ono, že z videa to nie je tak vidieť, ale... No, z videa to isto vidieť nebude. Ani na fotkách, vieš, veľmi dobre, nezvykne. Darmo ty odfotíš, ale... Pohor je Tatry, vysoké nám svinia, pekne dovyžadujú. Čakám na večer, že bude nejaké krajšie slnko, nejaké zabery, uvidíme. A tak korona, tak pekne podarí. Aj, to niečo urobíme. A koľko ti tak trvá otočka vlastne na jamu a späť? Teraz už bližšie, taká pol hodinka. Pol hodinka, hej? Hej, keď sme od toho Spišského vrhu a vozili, tak to bola hodina cesty. Hodina cesty, hej? Hodina cesty, cesta. To už dosť. A jazdil si, Lukáš, aj s inými traktormi? Ja osobne som jazdil. Na New Hollande, na Zetnore, John Deere, a čo ti ešte v rýchlosti poviem, aký traktor. A teraz ten klas. V klase som, ak som prišiel sem k Marcelovi, sem do Agrofaju, tak v klase sedím kvázi prvýkrát. No toto je už. No, toto je limit tej vlečky a ja tam nejdem, keď som plný. Radšej odídem spod tej rezačky. No to nie sú zvandy. Toto není už momentálne. To je už dosť naklonené. Keby som bol prázdny, není problém. No ale už nenaložená dosť. Plný som, takže buď sa trafí. Ale není hmoty toľko, že by mu to dosúklo asi. Že sa buď trafí, alebo... To ide rozfúkať do triko. Počkáme ho. Uvidíš, že je to už dosť dobrý náklon. John Deere má tú výhodu. John Deere ukazuje. John Deere, ty naťukáš počítači a ukazuje ti náklon, percent uhlí, aké stupne. Ale vlastne, možno Denisov novší to má. Ten má ten novší Cebis. Aj. Ten novší, ale tento, v tomto som to nenašiel zatiaľ, takže tento to asi nemá. A v tých novších vlastne ročníkov už je aj ten monitor väčší, nie? Už ten terminál. Áno, on má už ten druhý, áno. Už je ten nový tam, hej? Áno, tam je ten LCD, alebo ako to nazvať. Aj. Čiže to aj tá rezačka ide tak, že bokom, takže je to dosť také.
extrém už naozaj. Si kokos, to nie je isté, že... To sú to srandy. Nie sa to srandy, to sú... Niekto by povedal, že je to naklonená rovina, ale... Vieš čo, dal by som mu to vyskúšať na gíde. No. Na gíde s takou váhou proste, že... Ale aj tak začka to vidno, že to je... Si to pozal, to je... Ona má nízku motor, ona je tak robená, stavaná, že by aj kopci zvisla. Mhm. Proste vlečka, ja prázdny by som tam išiel. Martin, prázdny by som tam išiel, nie je problém, ale... Už momentálne máme minimálne 3 štvrte vlečky, takže... Myslím, že... To nestojí za to prevrátiť to. Nie, to je... Aj keď chlapci vravia, že tam vlečka zvisie veľa, ale... Radšej sme robili takúto fintičku. Takže to všetko drahé stroje, nie to sranda, je sa to prevrátia. Jasne, že... To je veľká škoda potom. Niečo to stojí na tie stroje. Toto by tá prevrátila tá vlečka, ale aj tá vlečka stojí... Aj. No neviem, nechcem vedieť, čo stála tam. Ani neviem, čo stála tá vlečka v Pointina robím. Ale môj odhad, si myslím, že okolo... 80 tisíc drátov, že stála. V tej výbave. Nerobí sa Lukáš non-stop, hej? Nie. Nejdeme tak rodiť. Do koľko tak príliš? Nerobíte do 9. 8. Hej? Cca 8. Máš času ešte. No aj dnes tam čas. Čas je máme pekný tiež dnes. Takže podmienky sú celkom dobre. Že je to rozlité od diviakov všetko. Sa nezdá, ale keď vieš, akože kopec, hej, pôjdeš ešte do nejakej... Keď nejaká ryha, alebo... No to je najhoršie, to je... hlavne oslava, hlavne keď je to proste tá nižšia strana tej vlečky. Keby to bola ešte tá vyššia, takže sa dorovná kúsok, tak je to lepšie. A keď si Lukáš aj si spomínal, si jazdil s tými inými strojmi, tak vlastne ten klas, tak v porovnaní s druhým, keď zoberieš nejaké výhody toho klasu, v porovnaní s inými značkami? Vieš čo, jedna čo sa ti výhoda, tak... som povedal už veľa ľuďom, neviem, možno ma zo pár ľudí ukameňuje, možno nie, možno mi dajú za pravdu, ale si myslím, že budú proti takí, čo v klase tam ani nesedeli. Mm-hmm. Jazdil som na John Deere, klas je pohodlnejší pre mňa ako ten. Osobný klas, John Deere není taký pohodlný ako tento klas. To je paráda. Pravím, akože možno. A to je ešte vlastne ten starší ročník, a to nové a to nové už... Toto je ešte, to je kvázi, to 5 ročný traktor 6, takže kvázi je to starší ročník, ako pravíš. Keby bolo viacej hmoty, by to dofúkol možno. Keby bolo viacej hmoty, by to dofúkol, jasné, že ale... Radšej inak to ide na zem, ako by to malo ísť. No. Ako by malo ísť z vlečky na zem. Vidíš, že cia sa cítiš, aké sú to náklony. Aj, tak není mi všetko jedno tiež. Spomínali aj Mišlen, ste boli v tom Prešove, tam ste vravili, no, že boli tiež, dobré. Tam boli tiež pekné svahy. Tak uvidíme, či Mišo pôjde tiež. Nie, je to pohodne, pôjde, oni si odtiaľ. Pol hodinka si Prešove. Ani možno, ani nie, 20 minút, 25. Tak sa mu darí chlapcovi kamarátovi. Tak má viac roboty a tak má ten vysnívaný druhý kombajn, no. Miško. Však, chlapa zoženieme, ale ja to nebudem. Snáď sa podarí. Tu je to tiež toto zaujímavé. No to teraz bude zaujímavé, počkaj. Dobre, počkaj, ešte skúsime pintičku. Som za momentálne aj akú zaštietol. Tú zavierku som si nedal. Je rezačka. Za nami bude niekde, tam je. A vlastne na boku tam je. To asi nevindeme. Je to váha v tej vlečke, darmo. Ono to ide rovno spod kosačky, no. Takže žiadnu sušinu. Takže tu je žiadna sušina kvázi v tom není. No. Je to rovno skosené spod kosačky, takže si to zober, že je to mokré, ťažké. Je to mokré, je to ťažké, no. Keby to bolo preskúte, tak by to... Je to mokré, ťažké, ale traktor to vládol. Na druhý raz, keď som zapol uzavierku, tak sme to dali. Aj. Bolo by smutné, keby to taký výkon nepotiahol hore. No. To je tých 300 koní sme hovorili? 420. 420? 420, áno. 350 alebo 330, nie, neviem ti povedať. Aha. Momentálne ako je... Počkej, si hovoril, že ten vlastne, on je čipnutý, preto pozerám, že... Áno.
on je navýšený výkon na ňom. Močovina je síce odpojená s neho, lebo už dva je bobla. My sme ho nový nekupovali, to bol použitý traktor. Ale zo Slovenska prišiel? Či... On je odnova na Slovensku. Aha. On bol na západe a potom ho oni vrátili do toho proti hodnoty, lebo brali silnejšie. Mm-hmm. Brali 960 aksiona. Nový, hej? Hej. A ten to išiel do Agravu. Počkaj, to nie je ono niekde pri Nitrie? Tam, nedaleko pri Kalny nad Hronom, áno. Nemčiňany, presne, no? Áno, tam bol tento traktor. Kamarát mi spomínal, že celkom, že ten nový 960, že je tam v peknej výbave. Áno, ale to je už novšie, on má aj ten novší displej, áno, aj všetko. Ale ani tento tu dlho, akože za pár motohodín, za pár tisíc ešte na tom natočíme. A nebude tu ani tento traktor. Čiže by sa nedalo vysť. To by sa dalo vysť, hej. Na 15 minút sme dole. No, v pohode. Aj on z AGBčka, je tam aj, akože aj na jame je linka z AGBčka. Tlačia si oni. Tlačia, hej? Hej. Odbaví, on je tam klobové GCPčko. A 6155 John Deere valcam. A ako oni majú tiež ten podnik, pekné vybavenie? No. Strojový park. Áno. No tak tu už to je iná pohoda teraz. Na tej ceste. No tak sám ho cítiš proste, ja viem. Či sa na John Deere takedy? Si ho som ako tačo. Čo za John Deere, kto je taký odvoz John Deere, kto je za mnohé dole, vidíš? Jaj. Myslím sa, že to staršia rada, to je Rastík. To je vlastne tiež z AGBčka, hej? Áno. A ten pás ukazuje rýchlosť, hej? Čo je to modré? To je tempomat. Tempomat, to je tempomat, ale chceli sme odblokovať. Preto 52 ukazuje, chceli sme odblokovať na 50, ale bohužiaľ, keďže bol pre slovenský trh robený, tak ho prevodovka nepustí viac, takže nejde viac, bohužiaľ. Ide len 43. 43, hej? Tak tú slovenskú vlajku máš priedu. Na závaži stačí. Denis vraví, že by to krajšie bolo. Hore? Hej, ale ja mu vravím, že to není, akože je to možno krajšie, ale napríklad stromy odtriapeš za chvíľu. No. A potom Lukáš stáde vlastne, keď tu skončíte pri tej levoči, tak potom máte na miere, sám niekde, neviem povedať. Nevieš sám, áno, hej? Áno, malo by byť. Uvidíme, ako bude, čo bude tu. Tu je ešte okolo... Tvrdia, že okolo 700-800 hektárov, že je na senážovanie, kraj. Uvidíme, čo z toho bude pravdy. Ale rátam, že ak je toľko a budeme tu všetko toľko, tak ja môžem prísť rovno domov, odkvačiť vlečku a zakvačiť si prekladací voz a ideme na žatvu. Takže v tej žatve jazdíš s prekladacím vozom, hej? Áno. Prekladací voz Bergman? Bergman, áno. Bergman dvojnápravový. U vás som ešte... 33 kubíkov. U vás som ani nebol vlastne na žatve, ešte pozrieť. Do Kalnej si tu chodím, nie? Do Kalnej som chodil, no. Tam kvázi tiež chodíme na stranu. Aj, už chodí. Chodí tam 550 lekcion a 760 kolega Matej, pozdravujem. Počkej, tak to neboli od vás, keď som točil, tam bol New Holland? New Holland nebol. Nazista? Nie, to nebol od vás, hej? New Holland nazista nebol. Vlastne, vy ste komplet kvás všetko. Nie sme kvás. Kombajniak ti máme nová. Lebo do Kalnej chodili, to bolo kop za Renko, prekladací voz. To je biely. Aha, agrobiely to sú. Áno, agrobiely, áno. Aspoň oni majú vlečku, tak neviem, či bolo kopča Renko aj oni. Či majú aj prekladací, či nie, to neviem, ale vlečku majú 100%. Aj, prekladací mali určite. Ale nie som si akože istý, či to boli oni, ale asi pravdepodobne, hej. A už robíte tu Lukáš koľký deň? Nejaký týždeň sa tu už robí, či ani nie ešte? Zajtra bude týždeň, čo sme tu. Zajtra bude týždeň, čo sme tu. A ešte koľko hektárov je treba? Tak keď kosíme somariny malé, čo ti mám na to. Aj. Hektár a pôl a takéto. A vytáča sa tam s tým. Toto je také, no. Ešte ti poviem. A kopce, svahy, tam proste rýchlo chodiť nemôžeš. Na videu to, ako vravíš, vidno nebude isto. No tak nejaké časti určite. No. Tam čo sme museli vlastne už ísť
do hora. Čiže museli sa vlastne tie hračky vzdiali, tak tam už to nevyzralo, kružovo. No, tam už asi skúšame pak slahovú dostupnosť tej vlečky. No. Ale zvládla to, v pohode. No, tak ona. Chlapi tvrdia, že vraj vydržala 24% náklon v svách. Kopcom nafúkaná. Kopcom nafúkaná a že zvládla, zniesla vraj. Takže to mi tvrdia, to mi vravia chlapi, ale... Tak, ak je to fakt pravda, tak ja potom akože taká vlečka zniesie veľa. Aj. Preto najhoršie somariny robím ja. Aj tam tie všetky lúky by sme mali ísť lebo čo robiť. To ešte len bude robiť, hej? Hej, to by sa mali robiť. Uvidíme dokedy. No. Ale ako také, ako hovoríš, vyhrady to sú tiež pekné, len všetko je také nebezpečné tu. No, dosť terény, proste rovinu. Tu ťažko robiť. Rovinu som mal pri družstve jedine tam. No. To bola rovina. To asi prvý deň bol, ne? Bo hej, to bol prvý deň. Na zaškolenie. To si mal ako vieš, aby ťa ohúrili, že majú aj oni takú rovinku. A potom to už začalo. Mm-hmm. No, a do Česka sa chodí na žatvu? Na žatvu hej? Sa. Zatiaľ. Takže prvý urobíte u vás a potom sa ide tam, hej? Slovensko sa robí prvé, začína ale sa... Ale kde sa ide? Na Moravu niekde? Alebo tam... Morava, Vysočina. Morava, Vysočina. Morava, Vysočina sa chodí. Toho roku by sme mali ísť aj... Brnu, bol si tam asi aj títo čiť, sami vidí, čo tam chodia tie kvadráky s tými prekvaďák. Roštenice? Asi, hej. No tak tam sú pekné polia, ale tam majú tiež sváhy. No niektoré. Uvidíme, tak ale s prekvaďákom tiež ako je veľký kopec nepôjde. No. Až vieš, obilie ťažšie. Aj. To je zase úplne iná debata. Takže hovoríš, že by si vyskúšal ten Axion 960 na tých pásoch Tetrak, hej? No hej, dobre, že sa mi to... A však skúšali, pozerám, že na internete boli aj nejaké testy a akože vyšiel, že aj najlepšie z toho. Bol tam nejaký, ale to bol John Deere dvojpasový RT-čko. Uh-huh. A potom ešte porovnovali s nejakým Fendom, ten čo je tiež dvojpasák. Uh-huh. Šmíkom, hej. Hej. Takže ako ten klas vyšiel z toho najlepšie, no. Neviem, čo tam všetko hodnotili, ale... Tak ono, ten Tetrak je proste, to je výmysel, že nechytá sa žiadny iný pásový systém, sa nám nechytá. Ja to poviem na rovinu. Nechytá sa žiadny iný pásový systém. Mm-hmm. A to je akože super podľa mňa, že vlastne ten Tetrak je to vlastne systém, ktorý si vlastne navrhol sám klasej, alebo vlastne vyvinul. Nekupujú si pásy od niekoho iného, hej, sú to iné pásy. Tetrak je, áno, Tetrak je systém proste od klasu. Aj. Od klasu, ale čo som videl nedávno, som to na internete videl, video, tak Horsch, alebo tá, ktorá značka, že už ho mala v nadaktornom stroji, ho mala požičaný ten, že už ho proste ako je si odkúpil. Neviem, na ktorý stroj, neviem ktorý, či aplikácia močovky, alebo na čom bolo, na čom som to videl, ale neviem na čom. Však jasný to je. Toto je váha, ty len tak neubrtíš. Ono sa zdá, že je to tráva, ale tie je to vlhké, hej, že nie je to preskúčené. Ty pravím, kosačka je tu a rovno, má tie pásy, áno, a rovno to háče. Či rovno robí riadok, do riadku, áno, áno. 10 metrov záber, alebo tak dáko to máš. Čiže si bičko takisto je vlastne AGB-čko, z AGB-čka. Áno, áno, áno. AGB-čko je aj to. Kruhové objazdy, keď také ešte niekedy je menšie, no, s tými stými kombajnami to musí byť zaujímavé. Toto je ešte ako tak kruhový objazd. Toto je ešte pohode, no. Ale niekde fakt, a hlavne aj v tých Čechách, tie úzke cestičky, to je... A Poľsko? No tam našťastie sme zatiaľ ešte neboli, dúfam, že ani nepôjdeme. To je to na rovinu. Dúfam, že sa ani nepôjde. Aj. Denis, čo robil predtým, tak hlavil, že on bol v Poľsku. Bol v Poľsku, hej? Že on bol ale v Poľsku. S kombajnom bol? Že s kombajnom bol. Ešte na New Holande, keď robil. Aha. Hlavil, že to je tam...
veľmi odpajú tí poliaci, aby si to riadne vymlátil, aby si pomaly chodil. No, tam je ten tam podnik, je to, už tak sa to volá. No ten je aj väčší, áno, toto nedaleko. Ten veľký podnik. Teraz nenapadne. Na Žimňáku neviem vôbec. Ono si spomeniem. A tam kopu kombajnom chodí, to je... Hej, hej, hej. 5 rezačiek, či koľko majú. Hej. Ale neviem, či skúšali, alebo... Či kúpili rezačku, takisto teda trak Jaguar na pásoch. Áno, to je tam. Kúpili, kúpili. Kúpili, áno, kúpili, kúpili. To už v lani, či pred lani tam bola, či keď. Na Slovensku neviem, kedy príde ten motor. Uvidíme, ale... Ale bolo sa mi zdá, nejakú chvíľku, neviem, či neminulý rok. Viem, že v Malackách niečo rezal. Nejakú. Sa mi zdá. No, nie som si... Axiom som... má prísť toho roku. Má prísť toho roku, aj? Áno, Axiom príde toho roku, teda trak na Slovensku. Serión sa skúšal. Serión bol v Lani. Áno. V tej Kalnej. V Kalnej bol. Aj nejaká asi. Aj v Exate bol. Exata, hej. Nie, tam bol. A neviem, kde všade bol. Kde ho všade natlačili. Tak je to tiež zaujímavé. Ináč sa rozpráva aj, že Kvás má prísť niečím väčším, že by mohol konkurovať vlastne tomu Eriksku, hej. Kvadraku. Uvidíme, že... Zatiaľ je to kvázi, ale to není konkurencia k Serión. Eriksko a Quadrak je kolba, to je no. Úplne o inom, proste Xerion je v sebe, v kope. No. Neviem, na Xerione som nechodil ešte, sedel som k ňom, ale nechodil som v tom, to by ti Mišo skôr hovoril. No Michal, ja ťa, Mišo si veľmi pochváľoval Xerion. Aj? Aj, Mišo bol veľmi spokojný. Ako čo sa týka, akože, tak, že bezporuchovo jazdil, že to také drobné veci, ale že nič vážne, nikdy nebolo. A doteraz ako ten Xerion jazdí. Bez problémov. Ale to bol ešte ten starší typ, to bol ten starší, no, ešte pred, je, presne. Ešte novšie majú túto zborku, taký to maličký. To bol ten starší, to bola 5000, tá staršia. Ale že ako veľmi bol spokojný. On mal ešte takto, ako mám ja toto? Hej, hej, tak bol, no. No toto sme rezali, prvý deň. Tu, hej? Hej, tu, tu bola tá ráž. No, lebo sa to aspoň tvárilo, že je to ráž. Aj. Viac zo mňa harmanček ako draží. Ale musí aj kravy byť zdravé, vieš. Však jasné. Ideme na družstvo. Ak sa to dá nazvať družstvo. Však. Do tejto jamy ideme cúvať. Takže vlastne tu je z toho AGB tento JCBčko a ten John Deere, hej? 4350, mm-hmm. Alebo 453S, ale asi 4350. Nezaládzam ťa, Lukáš? Nie, pohoda. V pohode? Tak. Tam mám aj tak, že rozbitý späťák, chytil som konárik. Aha. Sa musím dozadu pozerať, ja mi skresľuje. Vidíš, toto je to nútené riadenie, že mm-hmm. Proste ide to, super to ide. Zapneme si predok, to vytlačíme aspoň tu na jamu hore. To sa mi páči na tejto vlečke, že môžem s tým vyjsť hore na jamu, že tie tri nápravy, tie široké gumy to držia. Hej. Že sa proste minimum sa nakláňa tam vlečka, aj na tej jamy sa mi to veľmi páči. Denis sa sťažuje, že on chudák, že nemôže ani poriadne na jamu vyjsť. Hej. Môžem Lukáš vyjsť von na chvíľku? Jasné, choj. Idem sa točiť, ak vysypeš. Thank you.
Môžeme ísť. O húbky sa treba tiež starať. Tak, tak. Obrániť, prihnojiť, no. Tak máš aj húbky. Není len tak. Není len každý teraz ďateliny, lucerky a neviem, a zbytočne zaberať ornú pôdu, keď na lúku máš, na lúke máš tiež peknú výživu. No, veď práve. Na lúke máš tiež dosť dobrú výživu. A tá krampe to je taká istá, len dvojnapravová? Hej, dvojnapravová. Ale ináč to isté, hej? Toto je menšia, aj sama o sebe je menšia. Mm-hmm. To je Big Body. Akože hej, menšia, dva napravy. A užšia aj sami vidíte. Ale akože koncept, všetko to isté, hej? A širšie je to, hej? Táto neznáša až tá kopca. Mm-hmm. Toto je do kopcov labilná vlečka, poviem to na rovinu. Akože drží aj tá nejaký kopec, ale je to ako labilná. Stade sme ukažišti. Mal si pravdu. Nevadí. Zvládli sme to aj tam. Aj. Ale krásne výhľady, tu sú fakt... No ako výhľady sú tu pekne, tu u nás nie je ešte. Mm. Hlavne roviny. No tak, ak nájdeš aj u nás ako chupčeky. Ako nájdu sa, tam kopce. Nájdu sa aj u nás chupčeky. Nevieš, Lukas, kade potom sa, no stade sa kam pôjde. Stade o to? Mhm, odtiaľ. Neviem, kde šla kosačka, vidíš, zmizla. A tak neviem. Ja si hore musel ešte ísť. Ja si myslím tiež, lebo dole sme nevideli ísť. Pozrieme na mapách, či tu ešte dojde taká lúka z okolí. Google mapy dáme. No. Okay. Dobre, Lukáš, tak ja ti veľmi pekne ďakujem za video. Ďakujem, že som mal možnosť prísť ťa navštíviť. Ďakujem aj ja za návštevu. Ďakujem, Lukáš. Pane, sa raz. Vidíme aj najbližšie. Jasné, určite neprídem. Cez žatvu dúfam, že sa nepodarí, takže... No, ale to na západné Slovensko. No, na však ja chodím, takže... Aj, tak dúfam, že nebude problém. Nech sa ti darí, Lukáš. Podobne, ďakujem, Martin, že si prišiel. Maj sa. Ďakujem. Čau, Lukáš.